dneska tu máme ďalšie videjko. Už hneď idem do boja. Hoďa! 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 Ty čo máš? Papa. Oh, debil. Oh, čau, debil. Čau, debilko. Haló, haló. Mňa zase zabili. Ja nie som v tom dobrý. Zase ma zabili. Zabili ma zase znova. No, vytasím. Teraz 1 na 1. Poďte. Jaký zozadu pekný. Poďte. Oh my god, on má dve. On má dve. To nedopadne dobre. Haló, ja mám iba jeden. Ty si ma nepamätáš? Však Ahoj. Ahoj, Mori. Au, a mnie dał czapaka nie dozadu. Jau. Posledný fight a ukončím toto videjko. Posledný. Kedy ja Whoop. Jak? Jak som... No nie dám. Aby ste neboli smutní. Napíšte do komentáru, keď ste... No, keď ste dievčatá, napíšte dačo do komentáru. A keď ste chlapci, dajte like a odber. Myslím to fakt, ľudia. Všetci, čo sa pozeráte na toto videjko. Keď máte sestru, tam to napíšte. Ja keď ste sám, asi polku z vás nebude. Au, dievčat. Ísť ďalej. A poďme. No takže. No to nič. Ale to bolo ťažké. Dáme ešte posledný. No tak ideme. 36. No takže ideme. No aha, koho tu máme? No pozrite sa, jakého ufňukanca tu máme. No, on ma zabil.
Počkaj, sprostý. Bojko.